Ahojte, ahojte. Čaute, dneska vás videl mojho prvého videa. Dneska si idem na Minecrafte, Cubecrafte zahrať parkour. Skúsim, dáme aj takýto? Dobre. Dobre, že tak divne rozprávam, ale ideme tento, dobre, poď. Ale to je dosť ťažký dač parkour. Ako vidím, že celkom akože ťažký. Ešte som to chvíľu skúšal predtým, a to vyzerá dosť ťažko. OK. Ináč kebyže, tak môžete napísať do komentov, aký je váš rekord, ak náhodou, že to tu hráte. Aký je váš rekord. Silver, povedz ešte raz. Ja chcem skúsiť dať gold. Gold bude dobrý. To som zle. To sa nevyzerá moc dobre. Yes, nice. Dobre, poďme ďalší. To je také kratšie video, ale aspoň niečo. Aspoň také, no, to je pre video. A ja som natočil shorty na YouTube, ale ja prišlo je to také divné, vlastne iba samé editové shorty. Tak radšej natočím nejaké videjko, jak na... Mne sa páči tejto shadery, čo si vám páči, mne sa páči aj tie stieňak. Tlačovesky. OK, poď, dáme to. No, že na tomto kanáli potom, som ešte tak nebudem, ale na tomto kanáli mám v pláne postovať nejaké hry, čo budete chcieť, možno Minecraft určite, Fortnite s kamošom, nejaký, možno aj Roblox, neviem, uvidím, nejaké hry ako nejaký hokejová, Puk, tak sa volá, na Steam za free. Skúste, určite je veľmi dobrá hra hokejová, ak máte radi hokej, alebo aspoň máte radi to online. Je to dosť ťažké, ale dobre to je. A také hry proste chcem natáčať. Keďže niekto chce akože spolu, aby sme natočili v nejaké videjko, tak mi napíšte do komentárov a môžeme sa nejak dohodnúť cez Discord alebo niečo. Väčšie, ak mám nejaký divný hlas. Neviem, ja sa počujem inak. Mám nejaký iný divný hlasák, tak neviem. Teraz sa mi to celkom nedarí, ale mohol by som to dokončiť. Gold. Ale ne, Silver, to bolo koľko? Škoda, dáme replay, poď. To dáme. Ale to som išiel taký dobrý run. Počkajte. To veľmi mega ľahko skipovať. Niektoré časti dobrý run idem. A kolaby neviem, či budem robiť, možno takými trastotýkami. Ale kolaby ešte nemyslím si, že akože niekto aj tu bude chcieť kolabovať. Ale kolaby asi ešte nie. Kolaby iba s kamarátmi. No niečo, na tomto kanále chcem natáčať Minecraft. Hej, Minecraft to bude dosť toto. Minecraft ma baví. Mám celkom aj v pohode počítač, no je to notebook, ale tak. Toto bol dobrý rád, škoda. To bolo. A ináč moje meno je Gregor, alebo môžem ma volať Greg. Greg znie dobre, sa mi páči. Môžem ma volať Gregor, Greg, ako chcete. Gregory, hoci ja neviem Gregory asi, ale asi Gregor, alebo Greg. Greg je ale také, sa mi páči. Ale Greg, to je také populárne. Asi Greg. To je to populárne, pekné. Čakaj, ešte to mám nejak dané, ale čo by som vedel, to tam skúsil dať sa, ja to mám.
Jeździłem na tym blokiem, bo hej, to musím oček takto veľký server, vlastne populárny jeden z najväčších sveta. Čakaj, takto dám shortcut. By som mohol na nejaký dobrý čas? Poďte, poď. Máme ešte nejaký 1-2 levely, aby to video nebolo zbytočne príliš dlhé. Ale nejak to nechcem editovať, keďže ani neviem, kde to tu môžem editovať. To by to bolo legit. By to vyzeralo legit. Lebo to je legit akože, ale hej. Keby niekto nevedel, čo asi všetci vedieť, no to ne. Akože sa to pýta, že prečo mám tak veľa týchto odberačov ešte raz. Tak ja som ešte pred asi 2 rokmi s kamarátom zo školy točil toto. Nejaké shorty, také proste, neviem, také, vieš, nebolo to nič dobré, ale také proste, že, no, proste také detské. Môže si ma niekto chce pridať, neviem, niekde, ale napríklad na Cubecrafte, neviem, nezná sa. Tak moje meno je Silver. Počkajte, kebyže sa chce ma niekto pridať, tak moje meno je Gregor16. Kebyže sa ma niekto chce pridať, tak Gregor16 na Cubecrafte, Minecrafte proste sa môže pridať, alebo doplniť nejaké servery, kde sa vám joinúť. Takže ideme hrať. To tento level musím dať. Good. No, škoda, počkajte, ale ja viem, jak toto dať. Tak, ale... Tak. Ne. Toto by sa dalo dať, ale ne. Sa radšej oplatí ísť, že... A ak môžeš niečo chcete vedieť, tak čiže som takto. Môžeš niečo chcete vedieť, tak ešte hrám hádzanú v Bratislave. Asi tak. Neviem, hrávam brankára. Neviem. Hrám za dobrý tým s dobrými spoluhráčmi. Takže asi tak. Ne? No dobre. Ešte raz. To asi tak, no, dobrými spoluhráčmi. Veľmi dobrých mám. Kebyže si chcete niekto pridať na Instagrame, tak tam je to Gregor medzera 40. Môžete mi dať follow. Chcete nejaký si ma pridať na Discord, mi napíšte na Instagram. A tak, môžeme si niekedy zahrať. Tento level... On je taký... len ťažký, len kebyže nie som zemiak. Sa staráš. Ja som sa... neviem, ne. Ono... Ja to chcem dať na gold, lebo vlastne... Ja som to bol... 100... milisekúnd a... je jasné, že to je... možné... to je možné dať a preto každý shortcut. Ne! To som mohol dať. A potom mi poračte, ale asi ešte nechcem streamovať, ale keď chcete, môžeme tým streamovať. Ja viem, že sa to nedá. Asi je to aj zakázané na Twitchi, keď mám do viac ako 13 rokov. Neviem, ale mohol by som niekedy streamovať. Myslím. Ja už som našiel jeden taký shortcut, čo som určite už išiel, ale že takto ide, no? Tak, ne! Tak, ne, áno, ne! No skúsiš proste je taký, že normálny, ak by normálny človek išiel, no dobré. Chcem tak ráno.
Bolesné kostolovky. Šotka, tie sú dôležité. Ne, ale prečo som to tam nedala? No ne. Tak. Čo už mám povedať ešte? Môžete mi ešte doporučiť, že čo si mám zahrať. Ukážem vám aj aké je túto menu, taký upravte, aké sú parkourové mapy. Môžete mi povedať, ako čo dať a napríklad na 3 hviezdičky a tak. Alebo mi niečo poradiť, aký upravte, ak ste v tom dobrý, ak sa tam vyznáte, lebo ja som to teraz napol po dlhej dobe. Tento môj počítač je celkom nový, takže to ešte zo starého zemiaku. Nemám nič také. Čo sa tam letovalo? Prečo? To som už mohol ísť na ďalší level si oddychnúť. Sorry. Zvuk. Pozerajte, teraz to dám. Takže, tak, ne. Tak. Ináč, vlastne to som zabudol. Ešte aj z FC25 budú nejaké videá z futbalu. To budú dobré videá. Verte mi. Asi to... Ja neviem, akože, ja to neviem, jak zostrihať. Musím poradiť, lebo ja to chcem mať, aby to bolo čo najviac. Pol sekundy. Ja to chcem mať to video akože čo najviac legit. To nevyzeralo, že som vlastne vystrihal, ale ja neviem. Vlastne to trošku musím postrihať, lebo toto už to má 12 minút pomaly a 12 minút za také prvé video je dosť veľa. Ale ak vás toto video baví, poprosil by som, ak teda vás reálne baví, poprosil by som za odber. Lebo nedávajte odber, keď vás to reálne nebaví, ale to ma chcete podporiť, ne? Dajte ma odber, ak vás to reálne baví. Si to radšej proste nepustíte. Ja viem, že sú nejakí 10x50, 100x lepší youtuberi ako aj viac, ale sú nejakí lepší youtuberi ako ja. Všetci sú youtuberi lepší ako ja, tak to poviem. Ja snažím prvé video. No by som rád za ten like a odber, ale nemusíte fakt, iba ak vás to baví. A keď už dáte ten like a odber, tak by ste mohli niečo dokumentovať, napísať niečo aj niečo pekné, nejaké otázky sa vás pýtať, kľudne. Ja dúfam, že si toto aspoň nejaký človek trošku pozrie, aspoň do toho konca, ale neviem, na YouTube s tými prvými videami je to dosť ťažké, dneska nejaké veľa views. Dúfam, že to YouTube nejak dá do toho algoritmu. Uvidíme. Ne, ale ja už to trošku chcem dať, lebo to video je 15 a to je strašne dlhé. Neviem, či to zrýchlim, alebo čo. Tak to bude trošku dlhšie video však. Keď sa vám nepáčilo, keď vám už dojde, tak bude odičte. Čiže verce ešte bude celkom dlho trvať. Takže keď vás nebaví, tak kľudne chodte ešte niečo dobré pozrieť. Ale rád by som okolo viacej ako každý youtuber. Chcete možno dať do popisku kanál môjho... Kanál môjho kamaráta, ktorý tiež natáča síce také potom shorty iba, ale môžem tam dať kanál YouTube kamaráta. Ešte by som možno dal jeden level, uvidíme. Dobre, tak bude ešte jeden level. Uvidíme, čo je nejaký symbol. Dobre, 3, 2, 1. To slnko trošku sviečí, ale ináč mám nejaké šedre a keď chcete, môžem ešte nejaký doporučiť. Ale mne sa tento dosť páči. Ale keď chcete, môžem ich doporučiť nejaký a ja si ho pozriem. Keďže chcete vedieť rámce z Optifine. Mne sa páči Optifine, ja viem, že všetci niektorí hovoria, že Optifine nie je moc dobrý, ale ja som teda taký, čo sa mu páči. Ok, to tu bol rýchle, že tak rozprávam. Sorry, fakt. Ja viem, že strašne veľa rozprávam, ale rád sa vám to rozprávam. Ešte možno jeden, keď toto bolo také rýchle. To bude tiež taký rýchly hovorúť.
Ja hrám Minecraft, ja neviem, ja už sa nepamätám odkedy, ale nie, ja som ešte kid. Nemôžem hovoriť, že som vôbec OG, nič také nemôžem hovoriť o sebe, takže Minecraft to nejakých 2022, ja neviem, 21, 22, asi 22. Hrával som Roblox, ale občas zapnem ináč aj Clashko a možno aj z toho budú nejaké videá. Z Clashka z Bravka. Z Bravka možno, ak sa vám páči, na schválne napíšte, že je toto. A čo máte vy radšej radi, Clashko alebo Bravko? Za mňa je to asi Bravko. Teraz Clashko akože ide iba po peniazoch, čo Bravko som počul, že nejaké nové updaty bude mať. Nejaké bravelinky, ja neviem čo to je. Nejaké mini bravelery, nejaké boosty. A že je to celkom akože free to play, čo Clashko proste vydáva tých heroes, tých hrdinov a také pay to win vecičky, proste strašne. Klasika. Tak. Možno určite tu budú aj videá z tohto, možno asi aj z Bravka Clashka. Aj tá FIFA tu bude dosť. Tá FIFA by sa mi páčila. FIFA ma baví, tak nejaké kariéry hráča, niečo také. Ne, toto musím radšej slúčiť. Nejaké kariéry hráča, alebo ja napríklad aký tým zo 4. anglickej ligy sa snažím dostať na výhru od majstrov. Možno aj kopíra nejakých youtuberov, ktorých pozeráte, možno, že Big Saka a také. Ale tak každý niečo také robí. Ja to chcem skúsiť. Koko. Mimo. Škoda. Počkajte, niečo sa kúpim. A dobre, sorry, nič. Dobre. A keď chcete, akože môžem si zahrať nejaké nové hry vyskúšať. Mám stiahnuté CS-ko, Counter-Strike, ale skúšal som to a nejak ma to nechytilo. Nepáči sa mi to. Ale môžem si vydať fakt nejaké dobré nápady na nejaké videá, alebo tam máme proste radom, bol som s kamarátom a hrali sme Cubecraft. Proste napadlo mi, že toto si parkour som videl, tak som si to išiel zahrať chvíľu a potom som si zistil, že som z toho mohol natočiť video. Teda ja tu teraz prvýkrát natáčam cez nejakú vecičku na počítači, takže ja sa bojím, že či to natočí zvuk, ale dúfajme, že hej. Zasa! Tak, poď, toto musím dať. No stop. To bolo mega dobrý rad. Môžeme ísť ešte jednu, ale asi je to moc dlhé video, takže poviem. Ale môžeme skúsiť. Videli ste ten shortcut? Ne! Ale máme shortcut. Ne. Tam. Nice. Dobrý. Next. Ešte posledný. To speedrun, lebo toto video už má to pomaly 20 minút. Takže to musím... Nechcem mať malo 20 minút, ale nechce sa mi nič editovať. Takže asi to bude takéto klasické video. Možno bude nejaká tá grafika, asi aj. To je nejaká tá kvalita horšia, aj zvuku. Dúfam, že to bude čo najlepšie, že to bude ako ja vidím. Dúfam, no, uvidíme.
Ne, škoda. Už to dokončím. No a keďže sa mi pýtať, že TikTok nemám. No možno tam mám nejaké staré účty, ale TikTok nesuportujem, keďže je veľmi divný. No, hej, je to divný. Takže tam asi, no, takže mám iba Instagram, no nie iba, ale proste mám Instagram a YouTube. A to je asi všetko. Ešte mám mám proste to z Instagramu, tie vecičky. Takáto dating vecička. Ja neviem, čo to je, ne dating, ale proste ako tá vecička na Instagrame, čo ja sa zabudla, jak sa to volá. Tento parkour už musím dokončiť, už veľmi by som to mohol stihnúť čo za čas, okej. To sa dopýtať, čo je natáčam to 26. novembra. A to aj dneska vyjde ešte. Ale idem pozerať futbal. Tu budeš chcieť vedieť aký. Pozerať Barcelonu, či Bayern Mníchov a Arsenal. Moja predikcia je, že Bayern vyhrá 3-0, alebo 3-2, 3-1. Bayern vyhrá 3-1. Tak to skončilo aj s Parížom a že Arsenal nie je nič lepšie ako Paríž, iba trošku. Takže hej, Arsenal skvelý tým. Ale nemyslím si, že ako mega veľkú častku lepší ako Bayern. Ne, ja si myslím, že Bayern je lepší, že ak porazíš Paríž, porazíš reálne veľmi dobré kluby. Neviem, že s kým to hrali, tak myslím, že Bayern 3-1 vyhrá. Chcete ešte vedieť góly, lebo už neviem, o čo vám rozprávať, keďže tento parkour neviem dokončiť, tak ja typujem, že dá gól. Ja si myslím, že Saka by mohol dať, ale podľa mňa dá jeden Kane. Jeden asi Luis Diaz hrá. Asi dá Brace Kane. A možno Olise dá ešte gól. A ja si myslím, že Saka dá gól. A potom dá ešte možno Trossard. Trossard dá. Trossard je také menej. Ak teda hrá, ja som zabudol na tej zostavy. Takže asi tá, no asi taká, no určite asi. Taký divný, ako to stále hovorím asi. Ale ja si myslím, že taká bude moja predikcia. Aha. Som to nešiel. Nice. OK, díky za pozeranie tohoto videa. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.